naučí vás bázni pánovej. V jeho svetlí bojte sa pána, veď bohabojní núdzu nemajú. Boháči sa naviedia a nahladujú, ale tým, čo hľadajú pána, nejaké dobro chýbať nebude. Milí putnici, tieto dni sme slávili sviatok všetkých svätých a sviatok dušičiek. Svätí sa dostali k sláve cez mnohé tvrdé skúšky. Zadarmo to nebolo. Dnes si všimnime našu konzumnú spoločnosť. Hovorí sa o kríze, ale ktorúkoľvek stanicu v televízii naladíte, všade sa varí, pečie, obchody chcú predávať. Nedeľa sa znesvecuje návštevou hypermarketov. O akej kríze hovoríme? Áno, je kríza. Kríza ducha. Preto aj dnešnú krížovú cestu obetujeme za to, aby sme našli cez Ducha Svätého silu zapierať sa v jedení, pití, obliekaní, aby sme kráčali cestou svetosti a potláčali žiadosti telesné a venovali sa duchovným veciam. Pána Mária, oroduj za nás, naše farnosti, našich kňazov, aby nám boli v tomto príkladom. Stretnutie s ním dosiahnete cez modlitbu.
Prostě nemysmu očekávat pohromu. Mám nádej a jistotu mají Ježíšovi Kristovi. Preto neočekávajte pohromu, ale žijte v mier. Lebo kto očekáva pohromu, už je z polovice prepadol. Dětky, vy ste povolané šíriť mier. Staňte sa ohlasovateľmi mieru a šírte ho ďalej. Ten spod druhé Ježiš, ktorý slávne na nebesia vystúpil. Oče náš, ktorý si na nebesia, posvedzame na Tvoje. Veď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti.
čo vás naplňa nepokojom, ale aby ste všetko odostali do Otcovej milosrdnej lásky. Prosím vás, aby ste sa dobrovoľne zriekli všetkého, čo nepochádza od Boha, a aby ste upriemili svoje srdcia na večnosť. Preto prosím, dovolte mi sprevádzať vás životom a priniesť vás do neba, kde vás už čaká môj syn Ježiš. Deti, žite v prítomnosti Najsvätejšej Trojice a mojej materinskej lásky. Deti, pomáram vás do lásky Ježišovho a môjho srdca. Učiň naše presené mysli, posvedcáme na Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Strasná Mária, milosti Pána, s tebou, povedaná si medzi ženami a požehnaný Boh života. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Moje deti, som smutná, pretože sa odvraciate od môjho syna. Vzdialujte sa od neho. A chcete žiť podľa svojich predstav, ktoré sú častokrát zranené. S materinskou láskou vás prosím, odvráťte sa od prázdneho života a otvorte sa pre Ježiša, svojho Pána. Nech nanovo zakúsite jeho lásku. Bez lásky, milé deti, zostanete stále uzatvorené vo svojich prázdnych predstavách. Všetko, čo robíte bez Ježiša, je zbytočné a prázdne. Pomáram vás do lásky Ježišovho a môjho srdca. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Láska môže pošlať vždy nás zatvorenou náručou a všetkých nás pomenila a pohľadí do svojej veľkej lásky. Ja sa spomenal všetko si môžem učiť naša sláva Otcu za pevnou živu, ktoré všetkých ľudí. A spravil som Matky Božej všetkých nás, zvlášť tých chorých, celodným právnym funkcím. A prospadovali sa s tomu môžem za uzdravenie, za zdravých chorých. A potom aj pohľadala svoje deti. Proste vo vašich srdciach, voľu neba, voľu svetlosti. Vyšlite svoje ruky, pretože je to poslovná. A ten môžete dostať každý deň z vás. Pán Tým z nás pozvoje všetky žena. Pochválený to Pani Kristus. Amen. Na začiatku som sa stanovali a modlila oči nášho sláva Otcu. Zadej nášho vieru pre všetky národy na celom svete. Prosím, Pani Maria, dostávala vám vaše srdci, že trpne strach a nedôvera, ktorú nosíte vo svojich srdciach, ktoré vám bráni, aby ste pristúpili bližšie k Bohu s takou dôverou, s takou veľkou láskou. To všetko som Matke Božej odostávala s verou a tej som cítila, že pozrite na Panu Mariu, pozrite na ňu. Všetko to, čo prežívame my, prežívala aj ona. A ona vie nás pochopiť najmä
nepřijde, protože je našou matkou. Ona povedala mi jedno posolstvo, že ďakujem, neprestane ďakujem môjmu synovi, že vďaka jeho láske ste sa stali mojimi deťmi. Prežíme, že sme jej deťmi, na ktorých jej veľmi záleží. Nenechajme sa odradiť ani strachom. Nepozerajte na svoju minulosť, nepozerajte do svojej budúcnosti, ale naučte sa žiť takou prítomnosťou a vykročte takou jednoduchosťou. Pozerajte si na Máriu. A na konci som sa s Pánom Máriou modlila sa ľudí, ktorí ešte nepoznali Božiu lásku ako veľký Boží dar, teda za neveriaci. Dokonaj buď Pán Ježiš Kristus. Pána Mária, som sa na začiatku modlila, Bože náš, sláva Otcu, za nepremné a živé viery pre všetky národy. Mne Pána Mária povedala, že drahé dieťa, priveď teraz do môjho prečistého srdca zvlášť tri moje deti, ktoré sú zranené hriechom nečistoty. Sú to moje milované deti, ktoré veľmi milujem a ktoré tužím priviesť Ježišovi, aby sa mu odostali a zasvetili. A tak som sa zvlášť odostávala Pane Márii, všetkých vás tu prítomných, ale predovšetkým tých ľudí a tie rodiny, ktoré sú zranené práve hriechom nečistoty. A tak som všetkých zverovala do Márieho srdca. Mám sa z láskou za všetkých modlí a všetkých objíma. Ale my sa som všetkých prihlasila do Ježišov kríža a prosila, aby každá kvapka krvi, ktorá vytekala z Ježišových rán, aby omývala aj srdce, aj duše. I srdce a duše nás sú nás všetky, pretože ako Pána Mária povedala, všetkých nás čaká v nebi. A cítila som takú veľkú lásku Pani Márie, voči všetkým jej deťom. A potom som ešte zverovala do všetky rodiny sveta, našej rodiny, rodiny našich krajností. A potom sme sa s Pánom Máriou modlili modlitbu za rodiny. Pochválený bude Ježiš Kristus. Amen. Pána Mária, som sa na začiatku modlila, Oče náš, a sláva Otcu za pevnú vieru pre všetky ľudí na celom svete. Pani Márii sa modlil za všetkých vás prítomných, vaše rodiny, vaše srdcia, všetky vaše zranenia, všetko to, čo nosíte vo svojich srdciach. A nakoniec som sa s Pánom Máriou modlil modlitbu za obrátenie hriešníkov. Dnes prichádzam, aby som vás jednotila modlitbou, prosia za ďalšie viery. Vaše srdcia nech sú jedno, aby Duch Svätý zapálil ohňom živej viery. Posilnené mocou Svätého Ducha budete schopné vydávať svedectvo o svojom Spasiteľovi, ktorý vám daroval nový život. Je ešte veľa mojich detí, ktoré o Ježišovi nič nevedia, alebo majú z neho strach. Iné o ňom nechcú počuť, alebo ho nenávidia. Deti, ktoré ste zakúsili lásku a dobrotu môjho syna, svojim životom ukážte svetu jeho pravý obraz. Som matkou vás všetkých a žehnám celý svet svojim materinským požehnaním. Ponáram vás do lásky Ježišovho a môjho srdca. Pán s vami. I sú vám tvojim. Nech vás napriamoval Pani Márie, požehná váš mohúci Boh. Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Poďme v mene Božom. Bohu, amen.